Takže ahoj, vítajte späť, ja som zase pod týmto mojím stromčekom, ktorý som si nedávno označkoval. To myslíš fakt, alebo len tak? Len tak. Máte nejaké... neviem, aké máte, čo? Čo máte vy? Kameň a uhlie. Máte aj uhlie? Nie, len kameň. Ja chcem kameň. No už sa stmieva, takže... Tu sme mohli mať pekný domeček. Nevadí. Dobrú noc. Ja už idem spať. Hádam, prvú noc prežijeme. To je moja posteľ. Ježišmarja. Neviem kraftovať posteľ. Ty si úplne... Tak. Hej. Dobre, ja som v strede. Není noc. No, tak ja idem ešte dole, chlapci. No určite opováž. Keď nám tu zomrieš, tak Slnko svieti. Ale, Ježiši, ja sa o teba bojím. Ja sa nebojím. Ja sa nebojím. Ja sa ani bať nebudem. No, poverám, poď už. Čo, ja tu skáčem? Ale poď už spať, lebo ja už spím. Zombie pomoc! Ja sa bojím. To som povedal. Frost, láhni. Jo, spím. Už je ráno. Krásne. A veselé ráno. Piecka v nej je. Do nej dám zatiaľ na priloženie toto a idem robiť drevené uhliok. Drevený uhlí. Potrebujem aspoň 2. Pardon, som prechladnutý. Nič sa nestalo. Mne sa nejak... Ako to, že to tak rýchlo ničím? Ja som bol pri tebe a mal som drevenú sekerku. Čo som ja za machra? Teda kamennú sekerku som mal. Ty už máš kamennú? Ale som si naťažil kameň. Hej, myslíte, že keď hrám hardcore a odhlásim sa, že ma to už nepustí? Neviem. To ťa pustí, to je do zabitia iba. Ja som ešte hardcore nikdy nehral, ale Frost už hral. Uhlie! Ičko! Môžem sa najesť. Vypal ale. Chlapci, mám uhlie. Jo, ja mám drevené. Robím z toho pár steakov. Lebo keď nemáš steak, nie si... Ja by som celkom ocenil, keby padali aj nejaké tie nie saplingy, ale jablčka. Robím... Čo ešte? Vy máte nejaké jedlo? Ja nie. Ja mám. Tak, ale aké hovädzie alebo bravčové? To z prasaťa Bože. Ja, tak to ešte nevypalujem, to tam nedávaj. Zatiaľ vypalujem čo najviac, 15. Môžem si to zobrať? Dám ti to? Holí mi to. Opa! Prepáčte, som si fúkal sa. 8. Nie. Toto je moje. Toto je za nič nedám. Botíčky.
Aspoň nebudú mrznúť. Môžeme urobiť nadstavbu. Kam si zmizol? Tak dobre, kde som? Ja padám, nie, to nemôže byť pravda. Aha, čo mám? Toto mám a vy toto nemáte. Daj sem len 2, to stačí. 2 stačia. Sklo nemáme. 3, tak. Ja mám. Sklo? Hop. Meso počka. Zo skla sa nenaješ. Hej, ja potrebujem meso. No vidíš, že ja ti ho nedám, lebo si ho nahradil. Okamžite mi ho daj. Tak tu má, nie. Ešte jedno. Ježiši, koľko máš hungry? 4. Jaj, tak dobre. A mám plné. No super, ja som si šetril, že ja nemám plné a ty tam vyžereš a už máš plné. Nebojte sa, idem na travu. A ja idem. Jo, tak ja viem, kde sú kravy. A ja. Ja som narazil na kravy, ja mám Ty si robil zo všetkého uhlia toto. Mal som iba 13 uhlia. A 3 uhlia neviem, kde sú. Ježiši Maria. Fú, tak to si u mňa. Ja nemám, sorry. Hej, taký čudný pocit mám, že mne miznú veci. Nie, lebo ja som si ich odložil. A, doriti, toto bol zlý nápad. Urobíme sem poklop. Keď chceš. Ja ho neviem craftovať, vieš. Však... Bože, so mnou takéto veci natáča, že nevieš to craftovať. Ale fakt, ježiši, to... Nie! Nie! No, to si zabil. Ja tu skáčem po stromoch. To je úplne super, keď sa chceš zabiť. Nie! Ja tak hučím a nič mi to neubé. Je železo, čau. Máme 2 železa. No, mám ťa krava. Pani kráva. Pani kráva. Pani kráva. Ja to jak laguje, ja vidím X-ray. Ja vidím X-ray na kravy. Neviem si ho predstaviť. Čau, krava. To akože vidíš, kde je kráva? Áno, nevidím nič, iba kravy. To je kravománia. Ty nevieš hrať, ty si zlý. To je kravománia, to sa tak volá. Odborne. Dobre. Toho zjes, prasateľa odložím. A ja si nechám jedno. Ježišenko. Ja mám botič. Vidíte ma? Aké máme botičky? A celkom by sa mi hodilo, keby som už mal krompáč, lebo ja som úplná lama a neviem si nájsť krompáč. Teda, ježiši, čo to ja No hovorím? takže to by bolo z tohto dielu všetko, takže čaute. Čaute. Čaute.